Alpsko-jadranský seriál Alp Adria Road Racing Championship pokračoval spoločne so seriálom International Motorcycle Race Cup na okruhu ležiacom pri severočeskom meste Most. Oba seriály, za ktorých organizáciou stojí slovenská agentúra Slovakia Racing, sa opäť stretli v jednom čase na jednej trati. Výsledkom bolo vyše 160 štartujúcich jazdcov, pochádzajúcich z celkovo 12 krajín. Napriek množstvu pretekov, ktoré si počas mosteckého víkendu mali možnosť diváci na vlastné oči vychutnať, všetkých najviac zaujala kráľovská trieda Superbike, ktorá už pred štartom sľubovala poriadne nabitý štartový rošt a napínavé súboje. To, že to aj tak bude, potvrdila už prvá zákruta, do ktorej sa nezmestili niektorí pretekári a preteky boli po páde zastavené. Následný reštart potvrdil dominanciu Čecha Jana Halbicha, ktorý vyhral oba preteky. Zo Slovákov najlepšie zajazdil Vlado Ruža. Smoliarom v tejto triede bol Lukáš Jasenský, ktorý zadrel motor svojej Kawasaki.